Oh yeah. Vo Veľkom Krtíši práve otvorili najzvláštnejšiu predajňu kebabu na Slovensku. Pridanou hodnotou ku chutnému jedlu je posunkový jazyk a trošku kultúry nepočujúci. V odstraňovaní bariér medzi počujúcimi a nepočujúcimi rozhodne chce pokračovať ďalej. Aby neboli odkázaní len na invalidné dôchodky a pomoc od štátu, ale aby dokázali, že si dokážu zarobiť. Z Veľkého Krtíša pre televíziu Joj, Števo Bodor.